medvědě? Co má znamená toto? Policie varuje. A nemůže tu si člověk na ním na sekundu nemůže oddychnout, hned z toho je kniha džungli. Otci, pozri se, jeden jsem vzala i pre teba. Počkej. Čo to je, otci? Víš čo? Já ti presně povím, čo to je. Toto je jeden obrovský bordel, který treba upratať. Oto, jsme tu pri tebe. Vnímáš nás? Oto? Ten je úplně mimo. Co se stalo? Proč má zase boli zadok nohou? Může být hráč o půl bečíje. Mám šíbe. Medvede pasce po celé dedine? Ale to byl tvoj rozkaz. Prosím? No povedal si mi, že mám zabezpečiť dedinu proti medvedom, tak som to urobil. Ako? Že si sa zbavil jedného príslušníka? Vieš čo, na budúce tvoj rozkaz nemusím vôbec poslúchnuť. Toto, to sa mi zdá, alebo čo má na tej papuli? Čo to tam má? Ja to, keď sme ho dávali do sanitky, tá ho ťobla včela. Ježiš. Môžete mi vysvetliť, prečo je kryjúská policia zatvorená počas úradných hodín? Ticho. Ježiši Kriste. To čo sa mu stalo? O to spadol. Spadol. Pod kombajn? Nie, na pascu, na medvede. Aha, myslíš na tú pascu, do ktorej skoro skočila moja dcera a skoro prišla o nohu? Ste vy normálni? Medveď je pasce, medveď? Kto vám natrepal takú kravinu, kde by sa tu vzal medveď v krivom? Pravdepodobne z lesa? To si teraz o mňa usieraš už tak? Neusiera si z teba. Nevieme, koľko ich bolo, či bol jeden, alebo boli viacerí, ale podľa telefonátov od občanov terorizoval celú dedinu. Chudák Oto. Pred týždňom sa ledva dostal z tej komy. Teraz to... Z akej komy? Strelil si do nohy uspávačku. No ale druhú si mu strelil ty. Áno, ale za to som sa mu už dávno ospravedlnil. Moment. Mohol by mi niekto z vás normálne v kľude artikulovane vysvetliť, čo sa tu dialo počas mojej neprítomnosti? Nič špeciálne. Bežný týždeň na krajskej policii. A ty povedz, ako bolo? Ako bolo na výlete?